Aké remeslo prezentujete? Gurník Peter, umelecký kovač. To je ten spomínaný majster, keď ho spomínal. No, tak spomínaný majster. A vlastne, poznáte sa s Michalom, dosť často vás aj spomína, ale nikdy ešte som nepočul hodnotenie nejaké na Michala, ako vy vnímate možno Michala? A jeho tvorbu hlavne. Máte ho blízko, tak vaše slova veľa železatuje. Tak ako, keby sme, myslím, s Michalom si nerozumeli, tak spolu nechodíme. A už chodíme teda... Nechodíme spolu. Už myslím, na tieto akcie a už teda pekne dlho, musím povedať, nie? Tak. Kde vznikla tá spolupráca a prečo? Kde vznikla? V škole. Ja som bol jeho majster. A toto bol môj žiak. Nie veľmi vydarený, ale predsa žiak. No tak zväčša, no najobľúbenejší. A ja tvoj najobľúbenejší majster, hejže? No, mne to bolo jedno. A aké vaše najväčšie dielo by sme mohli vidieť, možno aj tu v okolí? V Spišskom Hrhove mám veľké, veľké sochy. Je ich tam viac, takže ako, nech sa páči. A stalo sa vám niekedy, že ste odmietli možno nejakú zakázku, že ste povedali, že do toho nechcem ísť, alebo to nechcem? Samozrejme. Samozrejme, vždycky. A toto remeslo zvlášť má svoje limity. Teda myslím, napríklad, nemyslím limity ako remeselné, ale limity, povedzme, hej, máme vybudovanú nejakú estetiku, je tu nejaká tradícia toho remesla. Toto sme si podali už pri tom, keď sme sa do toho púšťali, že to sú proste limity, cez ktoré my nepôjdeme. Ak to prekočí tento limit, koniec.